Dobrý večer! Vítajte všetci moje úžasné mega reči show! Wow! Moje show! Wow! Dnes tu budem mať celebritu, ktorá sa preslávila manželstvom s podnikateľom a úplne super mega trápnymi blokmi. Žanet, už si tu, vítaj! Ahojte, máš krásne boty, ty kokos, nádherné skáde. Z obchodu? Áno. A ty skáde? Ja z kože. Super, že? To nečakala, nechytala som ťa nečakala. Čaute všetci, čaute, ahojte, no, čau, ďakujem ti Šteniatko, že si ma pozvala, si zlatá. Viem, krásna. Krásna, veľmi. Prejdeme nejaké otázočke, dobre? No, diváci si určite všimli však, že máš veľa mien, vieš, priezvisko, jedno, druhé, tretie, štvrté a tak. A prečo vlastne? Vysvetli to. Milí diváci, ahojte, veľmi sa ešte raz teším, že som tu, je to úplne krásna chvíľa pre mňa. Veľa priezviskiek mám kvôli tomu, že som teda veľmi dlho hľadala šťastie a teda som mala 4 mužov, ako iste vieš, vy neviete, ale ona vie. A nakoniec som našla šťastie v náručí tvojho muža, Rastia, a odtedy som s ním. Pozor. Čo? Pozor, nepozor, daj si pohol. Aha. Števo sa volá. Áno, ja som hovorila Števo, áno, Štefa som hovorila, sekla som sa, prepáč, no stále sa ne. Vieš čo, približ sa našim divákom a povedz, kade si. Čaute naši diváci, som z Nitry, takto sa vám približujem sa k divákom. Nemyslím takto sa približiť, my všetci vieme, že som Nitry. No a čo akože, keď som, Však som mi vyšukala muža. No však dobre, na čo to stále akože omieláš, ty kokos? Na nič. Ja to nechápem. No dobre, tak sa nechaj pre seba na budúce. Môžem sa zapáliť? Nie. Tak si zapálím. Zvoní ti mobil. To? Ježiš, Rastík, servus. No čo, srďo? No jasné. Počujeme, máš Števo aj na služobke, kľudne dojde, môžeme si to rozdať. No jasné, ja neviem, kedy dojde, dobre. Áno, máte, ľúbkam ťa moc, čau. Ty zlož. On zložil. No prepáč, ospravedlňujem sa ti. Už si dovolala? V pohode? Môžeme prejsť k otázke? Môžeš. Počúvaj, ty máš taký blog, kde dávaš, že máš proste veľa kabeliek, topánky, úplne je to trápne, špinavé vložky, tampony, tyčinky do uší a tak, a že ľudí navádzaš vlastne k tomu, aby boli ako ty a vyhnali manželové love. Čo si o tom myslíš? Je to tak? Ono to možno šťastie je tak, že mám taký blog, ale počúvaj ma dobre teraz, ako Regi, vieš, že pozri sa na mňa, áno? Ukáž? Áno, vidím. A vidíš, ako vyzerám, že som naozaj krásna žena, som veľmi inteligentná a prirodzená a chcela by som povedať, že ja nenavádzam nikoho, aby bol jak ja, pretože to sa nedá, dámy a páni, to sa nedá byť jak ja, áno. Oni by to možno chceli, ale nikdy také nebudú a proste, ja len ich chcem motivovať, aby si našli bohatého muža, nemusí byť ani pekný, hlavne nech je bohatý, nech zalovuje a nech si môžu kupovať krásne veci ako ja. Samozrejme, že aj keď si kúpi krásnu vec jak ja, tak nebude v nej nikdy tak dobre vyzerať, chápeš, lebo ja som proste nádherná. Ale chcem ti len povedať to, že ich chcem motivovať, aby išli ďalej. Chápeš? To je chápem, však ty si úplne úžasná, v podstate daj ťapku pre... Ďakujem, ja sa to o sebe si charita úplne. Áno, ja sa snažím veľmi, Regi, veľmi sa snažím. Fakt, ako snažím sa a niekedy mi to nevychádza, ale kaša na to. No, prejdeme k ďalšej otázočke. Počula som o tebe, že ty si úplne zarytá abstinentka. Čo je na tom pravdy? No, počkaj. Počkám.
táto informácia si myslím, že už je naozaj veľmi stará. Pretože ty dobre vieš, že ja som není asistentka už 3 roky. A to je presne o 3, čo som sa vyspala s tvojim mužom a zobral si ma. A k tomu druhému slovičku, tomu Zarita, vulgárnemu sa vôbec nebudem ani vyjadrovať, lebo to je pod môj úroveň, dámy a páni. Aby si vedela, Regi. A to bola super reč. Ďakujem. Že je to také super, som ráda, že som to si krásna. Teším sa. Ja. Počúvaj, ďalšia otázočka. Vieš, pýtajú sa nás ľudia, že napríklad, čo ty a deti, ľubíš ich? Vieš, čo v budúcnosti? Ja a deti? Počkaj, Regi, toto je ale taká otázka trošku do iného programu, lebo pýtať sa ma, či ľúbim deti? Ty sama vieš, že i ja sa naozaj snažím dodržiavať striktne zdravú výživu. To znamená, že si frčím šaláty, kaviár, zdravá strava. Jako ja nevím, prečo by som mala ľúbiť nejaké deti, ne? Však čo ja viem, ty kokos, kto to urobil, jak mi to upekol, ty kokos, jakých rodičov to má, veď deti sú tučné, sú sprosté, sú škaredé. Ja nevím naozaj. A ešte akože otázka, že budúcnosť? Ja neviem, čo bude v budúcnosti, chápeš? Jako je pravda dobre, chuti sa menia každých 14 rokov, ale ja viem, čo budem jesť za 14 rokov, či budem jesť deti, to ja naozaj neviem. To máš pravdu, moja. Úplnú. Že? No. No ja si myslím, že dobre hovorím. Jasne, že dobre, jak vždy. Počúvaj, máme tu jeden list. Hej, No, jeden. pre mňa? Pre teba. Jeden? Veď som jedna, tak jeden stačí, ne? Počúvaj, to Čaute. prečítam. Áno, no skús. Prečítam ti ho. Čítam. Počúvaj. Počúvam. Myslím, že Žanet je dementná, vygumovaná, botoxová, kráva, čo má v hlave mega hodná. Čo ty na to? Čo ja na to? No. Takto, vážení diváci, počúvajte ma. Ja si myslím, prepáčte, tá slečna, alebo tá pani, alebo tá dráma, čo to písala, si myslím, že je obyčajná lacná chudera, ktorá nikdy nič nedokázala a ani nedokáže a iba mi závidí. No, Žanet bola, čo tu smrdí. Čo? Ako tu smrdí? Počkaj. Veď som sa hneď po sexe umývala. Vieš čo, prejdeme k ďalšej otázke, dobre? Bude to predposledná otázočka. Počúvaš ma poriadne? Áno, strážim uši, strážim. Povedz mi, nejaké najväčšie 2 zvraty v tvojom živote. Počkaj, tak to sa zamyslím. Už? No, už to ide. No. Počúvaj, najväčšie 2 zvraty v mojom živote. Začnem týmto. Začni. Prvý môj najväčší zvrat v živote bol ten, keď som sa zobudila v Dubravke na party, úplne brutálne zosračkovaná, zošrotovaná, ožraná. A okolo mňa bolo toľko zvratkov, že si myslím, že boli všetky moje. Tak to bol taký prvý zvrat v mojom živote. A druhý zvrat v mojom živote ti poviem, to bol presne ten, keď som bola v Lefákoch na opekačke. Počúvaj to. Požrala som strašne veľa klobásy, slaniny a húriek. Zapila som to strašne veľa chlastom a stalo sa mi taká vec, že som myslela, že ho dám do huby celého a dala som Lefáku. A zase boli všade zvratky, takže to sú také najväčšie 2 zvraty v mojom živote. Žáne, počúva, ty sa vôbec nezmenila, je to strašne odlivé, že to je úžasné na tebe. Ďakujem ti. Čautko, to musí byť. Čau. Čaute, čaute. No, A teraz dáme na vážnu otázočku. Dobre, sústredíš sa? hej. Čo si myslíš, vieš, teraz je taká situácia, všade sa to rozoberá, o tých deťoch v Afrike, vieš, trpia podvýživou a tak, čo si o tom myslíš? Takto. Inak som veľmi rada, že si tú tému načrtla.
lebo je to naozaj téma, ktorá ma zaujíma. Verím, že aj teba, lebo si krásna, šíha, mladá žena. Skoro taká krásna ako ja. A chcela som povedať, že myslím, že to bude zaujímať aj divákov. Situácia v Afrike, vážení diváci, je naozaj veľmi zložitá a je naozaj veľmi zlá. Myslím si, že diety sú fajn. Áno, držali sme ich aj my. Ale počúvajte ma, milí diváci, toto, čo oni robia, tí Afričania, ja to chápem, že chcú byť štíhli jeden pre druhého, lebo sú všetci čierni a keď sa majú medzi sebou akože množiť, tak chcú byť jeden pre seba krásny, áno? Ale tieto diety, čo oni držia, veď to je neskutočné, veď tam ide o zdravie, ty kokos, veď oni na to môžu umrieť, chápeš, Regi? Ja si myslím, že by ste mali okamžite prestať. To je môj názor na to. Počúvaj, rešpekt veľký. Ďakujem ti, ďakujem, áno. Myslím, že dobre hovorím. Čo robíš? Ja rada leštím gule. Teda, rada veštím z gule. Dobre, Žanet, aj vám, milí diváci, na dnes je to všetko, ale dúfam, že sa k nám na budúci týždeň piatok takisto vrátite a vieš čo, Žanet, my sa rozlúčime. Bola som moc rada, že si tu bola, povedal si všetko, ja som tiež všetko počula, aj čo som nechcela. Tak som najkrátšie do neba aj na budúce. Na budúce nechoď. Prečo? Lebo my k vám nechodím. Aha, no tak sa majte, vážení diváci. Čaute!